mamu spopolnili a správne by bolo odozdať buď telo alebo popol matke Zem, pretože je to naša matka. A matka splnila svoje poslanie vtedy, keď z požehnaného stavu, požehnanej ženy, matky, sa stane zrelá žena a naplnená žena životom, ktorá vie, že naplnila svoj život a plán duše. A to ju robí šťastnou. Čiže z dievčaťa, slečny, požehnanej ženy sa stane šťastná pani a potom naplnená žena. A tým, že dnes už nepochovávajú ľudí do rakve a naspäť do zeme, neodovzdávajú matke Zem naspäť jej dieťa. Ani vo forme tela, ani vo forme prachu. Pretože urna je z umelej hmoty, škaredej, nedôstojnej, nevhodnej, čiernej umelej hmoty. Dokonca je zablombovaná. Neviete ju otvoriť a pre ten popol odovzdať matke Zem. Tým pádom matka Zem nie je naplnená. Nedostala naspäť telo, ktoré dala tej duši. Tým pádom nemá spätnú väzbu. Čo potrebuje tá duša v ďalšom živote? Čo potrebuje vôbec ľudstvo od matky Zem, keď nemá spätnú väzbu? A ja, keď pomáhame ľuďom, potrebujem od nich spätnú väzbu. Usmerní ma to, ako idem ďalej s pomocou. Matka Zem, keď nemá od vás spätnú väzbu, nemôže vedieť, čo naozaj potrebujete, hoci aj pre ďalšiu inkarnáciu. Aké telo si naplánujete, aké telo vám má dať. Placenta je zrkadlový obraz bábätka. Kópia, ale obrátená kópia bábätka. Nevyhadzovali ju do smetia alebo hocikam v nemocniciach, ale pochovali ju do zeme. A to bolo správne. Matka Zem mala hneď spätnú väzbu. Čo potrebuje to teličko, ktoré teraz práve žije vo forme bábätka, miminka. Potom sa človek vyprázdňoval takmer priamo do zeme. Ani nie takmer, ale do zeme. Záchody boli vonku a padalo to priamo na zem. Čiže všetky šťavy a výkaly boli pre matku Zem spätnou väzbou, čo potrebuje ten človek. A potom sa telo pochovalo do zeme. Zase matka Zem mala spätnú väzbu, prípadne sa telo spálilo a rozsypalo na zem. Zase mala matka Zem spätnú väzbu, čo tá duša potrebuje, aby si správne podskladala ďalšie budúce telo. Žena, ktorá rodí, je v inom stave vedomia, vyššom stave vedomia. Dieťa, ktoré sa má narodiť, miminko, je v inom stave vedomia, vyššom stave vedomia. A keď opúšťate telo, tiež máte mať iný stav, vyšší stav vedomia, kde už rozumiete súvislostiam. Keďže ženu chemizujú pri pôrode, zabráni sa tomuto stavu vedomia aj u matky budúcej, aj u dieťaťa. Keďže umierajúcich chemizujú, tiež sa zabráni tomuto stavu vedomia. Tým pádom duša toho človeka
sa nevie už správne ani narodiť, ani žiť, ani opustiť telo. Ak je cisársky zrez alebo akýkoľvek iný lekársky zásah život zachraňujúci, je na správnom mieste. Ale ak je to pre lenivosť, strach matky alebo ošetrujúceho zdravotného personálu urýchliť pôrod, privolať pôrod alebo akokoľvek uľaviť komukoľvek chemikáliami, to není správne ani pre dušu a ani pre žiadneho zúčastneného. Príchod na svet má byť prirodzený, požehnaný. Celý život môže byť tým pádom požehnaný a odchod z tohoto sveta má byť prirodzený, požehnaný, nie chemizovaný. Ešte raz, ak je to život zachraňujúce, doslova život zachraňujúce, je to správne. Ak je to z akéhokoľvek dôvodu uľahčené pre kohokoľvek, nie je to správne. Vydarený, naplnený pôrod, vydarené, naplnené, není požehnaný stav, znamená vydarený, naplnený pôrod, znamená vydarený, naplnený život, znamená vydarený, naplnený odchod z tela a z tohoto sveta.